Ahojte priatelia, ja som Jerry a vítam vás pri ďalšom dieli. Najprv vám chcem poďakovať za odber či sledovanie aj tým, čo sa zastavili, čo vraveli. Dobre to je. Budú ďalšie videá z akcií, čo teraz boli v Bystrici, kde bolo Cčko, Rádku zase boli chvály. Čo nás čaká najbližšie? No predsa splav Hrona. Dúfam, že sa neutopím, nevyskočím z člna. A potom aj do Východnej pozrieť na ich slávnosti. Ale čo si dám na seba? No predsa chroj, jak sa patrí! Nakoniec len krátka vsúka, aby ste sa nehnevali. Ak vás stretnem a nepozdravím, je to preto, že sa hanbím. Teraz už som fakt na konci. Chcem vám opäť poďakovať. Nech sa vám v živote darí a Pán Boh nech vám bude žehnať.